Šbírka, životopis, veselé štamprlíky. Zajtra si zahrám s víťazom, pokiaľ mi dovolí. A najlepšia cena... Človeče, nezlob sa. To je on! A ideme ťahať. Sípam, Z rukava. sípam a pozor. Tu môj asistent po ľavej ruke, volajú ho, že tvrdá pesť. Čítaj so mnou, aby videli, že teda neklameme. Poprosím zdokumentovať takto na kameru. Nemáme svetlo. No veď 5, 0, 7, 2, 9, 7. A som zvedavý. Zapínam stopky. Odešiel, nevydržal, ideme ďalej. Dúfam, že sa nenahnevá. Nie. Smola a hrušky. Máš dokumentované? OK. To teraz ty nevidíš, alebo kamera nevidí? Kamera. Aha, dobre. 3, 5. máte! No pocer, ja som vedel, že hinte chlapec si niečo odniesie. Počkaj, najprv skontrolujeme, či neklameš. Dole úplne posledný. Áno, sedí, zatlieskajte mu! Ahoj, dovolil by som ti zagratuloval, predstav sa nám. Ja som Adam. To je Adam! Adam! Mirko Šbírka, večerné čítanie, nemusíš stále čumieť do mobilu. Tu máš, môžeš si zahrať s tatkom a toto môžeš dať aj s maminou. Človeče, nezlob sa. Toto je víťaz tretej ceny útechy. Adam! Hop sa domov. Fotku. Prosím vás, má niekto baterku v mobile? Paráda. Dobre, Adam.